Modlitba proti čarom, kliatbám a magickým vplyvom. Pán a Boh náš, všemohúci, všemocný kráľ neba i zeme, kráľ času, kráľ ľudstva. Ty, ktorý si všetko stvoril a všetko pretváraš podľa tvojej božskej vôle. Ty, ktorý si v Babylónii premenil na rosu plamene ohnivej pece a zachránil tak 3 sväté deti. Ty, ktorý si pánom zázrakov, ty, ktorý si lekár a uzdravovateľ ľudských duší, ty, ktorý si sláva všetkých, ktorí ťa vzývajú, prosia a dôverujú ti, zmiluj sa nado mnou. Vzývam ťa, Pane, prosím ťa v mene Ježiša Krista, tvojho jednorodeného syna, odožen odo mňa každú satanskú prítomnosť, zažen na útek každú diabolskú moc, démonské vplyvy a satanské sprísahania. Mocou svojho svätého mena, ó Ježišu, a svojej prečistej krvi znič všetky útoky kráľa temnôt, ktorými ohrozuje môj život, moje telesné i duševné zdravie. Svojou svetou krvou zrúš každú kliatbu, vyrieknutú nado mnou, každý vplyv čarov a mágie, všetkých urieknutí, všetkých magických obradov, ktoré ohrozujú môj život, moje telesné i duševné zdravie a pôsobia svojou mocou na mňa, tvojho služobníka. Učiň môj láskavý a mocný Pane, skrze moc prečistej krvi Ježiša Krista, aby sila ľudskej závisti a každej nenávisti nemala viac vplyv na moju dušu, môjho ducha, moje telo. Zastav svojim mocným pohľadom, svojou svetou krvou všetky pôsobenia zlých duchov na mňa, môj život, môj dom. Ty, Pane, ktorý miluješ človeka so všetkými jeho slabosťami, rozprestri svoje dlane plné milosti, svoje mocné ruky, všemocného Boha a ochráň ma pred všetkými úkladmi a útokmi temných duchov. Rozkáž svojmu služobníkovi Archanielovi Michaelovi, aby so svojím anielským vojskom zostúpil z neba a strážil moje telo, moju dušu, môj príbytok, môj rod, na ktorej číha moc temnoty. O to prosím v mene Ježiša Krista, môjho Pána a Spasiteľa, skrze ruky prečistej Panny Márie, všetkých anielov a svätých.